1,5 pól. Dingli N stále vedie aj po druhom zápase o majstra sveta a v druhej partii bola remi za opakovaním ťahov. Hralo sa veľmi zaujímavé otvorenie, ale to si ukážeme hneď teraz. Ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video a do komentármi pokojne napíšte, komu držíte palce. Chcem sa vám poďakovať aj za prvé video, kde ste mi písali, že niektorí z vás držíte Gukešovi, niektorí Dingovi. Ja osobne teda držím Gukešovi, ale samozrejme mám veľmi rád aj hru Dinga. Takže poďme sa pozrieť na to, čo sa stalo v druhej partii, kde Ding bol biely a Gukeš čierny po drtivej a dosť nepríjemnej teda prehre hneď v prvom kole, kde bielými v prvom zápase prehral celú partiu. No, stalo sa E4-E5, teda zatiaľ po dvoch partiách, v obi dvoch sa vlastne udial na šachovnici ťah E4, ale tentokrát teda Gukeš neopakoval francúzskú obranu, ale zahral E5, prišlo JF3, jazde C6, strele C4, takže máme na stole taliansku, prišlo strele C5, D3, jazdec na F6, jazdec na C3, A6, A4, stále sme ako keby v hlavnej línii a teórii, D6, malé ošada H6, no a prišlo nasledovné strelec na E3, strelec na E6. Teraz vidíte, že tie všetky figúry sú vlastne povyvíjané. Jediný rozdiel vlastne medzi tými pozíciami je ten, že tomu čiernemu ešte chýba vlastne ošada. No a tu prišiel veľmi zaujímavý ťah z tábora bieleho, teda od Dinga Liena. Inak Ding hral v podstate úplne že atempo, veľmi rýchlo. A tu sa vlastne čierny Gukeš aj pomerne dlho zamyslel. Ja teda preskočím na toto zobrazenie a tu prišiel vlastne ťah A5. Ťah A5, ktorý akože vidíte sami, že počítač ho označuje ako takým otáznikom, vykričníkom, ale Ding ho zahral veľmi rýchlo, teda evidentne mal toto pripravené. A čo stojí ako keby preto voľbou, nad ktorou čierny dlho rozmýšľal, je v podstate nasledovná vec, že vyhodí strelca, vezme a teraz vlastne tu mohlo prísť strelec na B4 a bielý by prišiel o tohto pešiaka. Áno, prišiel by o pešiaka, ale ide o to, že zoberte toho pešiaka, tomu čiernemu zaberie ďalšie tempo. A nezabúdajme na to, že ten čierny hral je stále v centre. To znamená, ten biely tu vie jednoducho vyvíjať nejaké útoky alebo proste získavanie temp do toho centra, čo by mohlo byť ako keby nepríjemné. A evidentne teda, keď to mal Ding nachystané, a teda po strelecké a C4, Dake C4, sa Gukeš rozhodol nezahrať to spomínané strelec na B4 s napadnutím vlastne pešiaka na A5, ale zahral pokľudné malé ošáda. No a v tom teda Ding berie strelca na C5, Dake C5 a dostávame sa vlastne do koncovky alebo do zaujímavej pozície, pretože Ding zahral teda B3, pokiaľ si toho pešiaka, a tu išlo inak teda ešte hneď také pomerne rýchle rozhodnutie, že ten čierny vyhodil dámu a teda prechádza partia hneď do koncovky. A nabiek teda tomu, že tá partia za chvíľu skončí remízou, tak to postavenie toho bieleho je svojím spôsobom pevnejšie a práve ten pešiak na A5 teraz trošku ako keby drží v úvodzovkách v šachu to dámske krídlo toho čierneho a rozdia tu také zaujímavé ako keby prevody, napríklad jazdec E1, jazdec na D3 napadnú týchto dvoch pešiakov, takisto môže ísť jazdec A4 napadnú toho pešiaka, odtiaľ môže napadať vlastne na B7 a tu teda ten čierny musel rozmýšľať, že jak to celé vyrieši, zaktivizoval väžu a teraz Ding sa chvíľku zamyslel a asi taký bežný ťah, alebo asi by sme proste možno zvažovali to jazdec E1 s tým plánom na D3, lebo samozrejme tam ten jazdec sa chce dostať, tam mi je i najlepšie, ale Ding zahral naozaj taký karpovovský ťah z tých čias, ešte keď boli zápasy o majstra sveta Kasparov Karpov a on jednoducho ústupil s tou väžou na C1 takto za svojho pešiaka, uvoľnil alebo ustúpil z opozície voľného slepca, teda porušil doslova všetky pravidlá, ktoré sa učíme niekde v základných lekciách šachu
ale malo to svoj zmysel, pretože ten celý stĺpec, keď sa na neho pozriete, je vlastne obsadený či už jazdcami, či už jednoducho pešiakmi, to znamená, tá väža sa tam nemá ako dostať a on vlastne tento prevod jazdca dokáže spraviť ten biely, zároveň tá väža vlastne ide pešiaka na A5 a biely pomaly chce stupňovať vlastne tlak na, to, na tých centrálnych pešiakov, ktorých môže v budúcnosti napadnúť. Preto Gukesh musel hrať veľmi, veľmi energicky. Zahral jazdec na D4, teraz pozor, visí tu pešiak, ale jeho bratie by úplne nebolo to najlepšie, takže on pokračuje vo svojom pláne jazdec na E1, väža na D6, kráľ F1, G6, väža D1 ide naspäť, teraz pozor, pešiak na C2 je vlastne kryty tým jazdcom na E1, väža na D8 zdvojil tie väže, prišlo F3, to znamená biely si spravil takúto peknú štruktúru a vlastne tí pešiaci sú teraz úplne safe, no a prišlo kráľ na G7. A po kráľ na F2 vlastne ten čierny teda zahral H5, jazdec na E2 snaží sa vlastne nejakým spôsobom vypudiť toho jazdca či už cez, či už nejakou výmenou alebo prípadne nejakým, nejakým C3. Ale Gukesh ustúpil naspäť, nechce teda dopustiť hneď nejakú výmenu, chce si toho jazdca ponechať, pretože sa mu môže hodiť aj prípadne s odskokom na B4, ale hlavne z toho C6 vlastne má stále pod palbou toho pešiaka na A5 a v tejto chvíli sú vlastne na výmenu veže. Ten čierny má výhodu vlastne toho stĺpca, že ho obsadil a pokiaľ sa vymenia veže, tak vlastne ten pešiak na A5 už nebude krytý vežou na A1. Takže je to taká zaujímavá, obojstranne nepríjemná situácia a preto sa rozhodli vlastne tie ťahy opakovať. Jazdec C3, jazdec D4, jazdec na E2, jazdec C6, jazdec C3 a jazdec na D4, teda trikrát zopakovaný ťah a partia končí remízou. Myslím si, že obidvaja boli v tejto chvíli spokojní, pretože Ding síce akože s tými bielými nič extra nevyťažil, ale zase po 23 ťahoch mal takú akože pohodlnú remízu, vyšla mu príprava, má 1,5 bodu, vedie, mohol si v kľude ako keby oddychnúť. Na druhej strane Gukesh čiernymi po včerajšom ako keby debakli si jednoducho trošku akože sa ukludnil, má 0,5 bodíka a môže sa sústrediť na ďalšiu partiu, v ktorej bude mať biele figury a uvidíme, či zahrá jeho najčastejšie hrávané teda D4, alebo opäť bude toho Dinka skúšať ťahom E4 a možno sa mu bude snažiť chcieť oplatiť práve tú partiu z prvého kola vo francúzskej obrane. Ale to sa dozvieme až zajtra. Ja sa na vás teším, nezabudnite odoberať tento YouTube kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.